Posledná výzva nastupte, aby sme to mohli vyhodnotiť Slovensko na 25 eur. Prosím o pozornosť. Prosím vás o pozornosť. Utíšte sa, hošiak v škole. Požiadam pani starostku, pani Čajovskú, aby ukončila 8. ročník Jenínskeho uličkového turnaja po starosti obce. Takže ešte raz všetkých pozdravujem milovníkov futbalu. Myslím, že dnes si všetci prišli na svoje. Dovoľte mi poďakovať organizátorom, fanúškom, ale hlavne hráčom. Myslím, že dnes sa hralo fair play, našťastie neprišlo k žiadnemu úrazu, aspoň nie teda vážnemu. A hlavne sa hralo s chuťou. Prajem, aby sa v Porube hrával futbal s chuťou aj pri majstrovských zápasoch. 8. ročník bol vydarený už len teda kvôli tomu, že nám vyšlo počasie, že neboli úrazy a že myslím, že tá dobrá atmosféra od rána až doteraz vydržala. Skôr než teda rozdáme cenu, ukončujem 8. ročník a tešíme sa na budúci rok. Dúfam, že aspoň v takomto počte sa stretnú všetci, aj tí, ktorí tu už nebývajú ako rodáci a prídu si s chuťou zahrať futbal. Teraz budeme vyhodnocovať od 6. miesta. Takže na 6. mieste skončili hráči OC Dubina. Na 5. mieste skončil minuloročný víťaz Dolný Koniec. Na 3. mieste skončila najlepšia ulička. Na bronzovom mieste skončil stred organizátor dnešného turnaja.
mieste. Veľkým prekvapením pre niektorých skončila školská ulička. A na prvom mieste skončili hráči SK Vršky. Tým patrí aj putovný pohár, ale není ešte ich, musia vyhrať trikrát. To je presvedčené strašne ako opozáva. A ešte tu máme cenu pre najlepšieho strelca. Najlepší strelec je síce zespolný, ale bývalý náš Sakovan Martin. Gratulovaný z Dubiny! Aby ste vedeli, kto bude organizovať na budúce, tak je to FC Dubina. Teraz už oficiálne končím 8-ročný uličkového futbalového turnaja a organizátori všetkých pozývajú na diskotéku do športového klubu. Ďakujem ešte raz, dovidenia. A to sa dovidenia, skončíme to dňakom. Naozaj robte si kalendár, aby som vedel, Je to dobre. Pomeň. Položte fľašu. Ale áno! Ale áno! Kameruje. Takže to fotíš, ty snímaš. Kameruje.